na dostrel. Pekná strela, Mucha sa musel mať na pozore. V 3. minúte nebezpečné akcie útočníkov Gerarda Martina. Tu ho máme Cáceres a výborne Mucha. V 19. minúte mohol otvoriť skóre. Viktor Cáceres. Nabieha Enrique Verra, je v šanci. 1-0. Enrique Verra otvára skóre v 27. minúte po našej hrubej chybe v strede poľa. Center na Salátu, veľká šanca, škoda. Kornel teraz potvrdil, že je v našej lige. Rozohrávka Kozáka a veľká šanca Santa Cruza, výborne Mucha. Teraz nás zachránil. Čo sme to zase vyviedli? Pekná akcia súpera Santa Cruz pred Muchom a tesne vedľa smeruje teraz hlavička Enriqueho Verru. Mohol byť z neho dvojgólový hrdina tohto stretnutia. Ešte stále veľká šanca pre Paraguajčanov a dávajú gól. Cristian Riveros 2-0 v 86. minúte. A jeho pekná strela, výborný zákrok Gustaviara, Robert Vitek nádherne vypálil z veľkej vzdialenosti. Tuto máme spoza 16. Eddie Majlet končí druhé vystúpenie Slovenska na majstrovstvách sveta 2010. Vystúpenie prinášajúce veľké sklamanie pre naše mužstvo, pre našich fanúšikov. Prehrali sme s Paraguajom 0-2 po góloch Enriqueho Verru z 27. a Cristiana Riverosa z 86. minúty.